Cítim házbou preto, som samotára dnes, vyše 1000 kliatkov, pijú pred skokom z 8. poschodia, jak Hank a môj dres je handlovský, dostal som šancu stretnúť na dosky a nemení tú šancu zahodiť. A toto nie je produkt náhody, na toľko som makal, na toľko som čakal, je to tu, alebo môj skok do davu, žiadny kalkul mu to videl, si rozbije hlavu, ha? Ja som old school aj tabu, reálne jak položím na grance, na cestu, platňu, vinyl, robím to, ako cítim, preto občas robím chyby, no mne celé ľudské, ja som živý. Žiraj videl ostrý jak diamant, fresh ako slnko, keď vychádza, nechaj tú kapelu dýchať. Áno, máš pravdu, máš najsprostejšiu hlavu a chodíš ako opitý človek. Nezapadáš do davu. Mário, vieš, ako je ty potom? Oj, čo vám bolo, ako sa máte? Ja som si včera vychol trošku, tak budem asi v pivu aj sedieť. No, aby som nevyzeral, že proste ma boli. Prázdnina boli. Okej. Ivan, Ivan, presne
Ďakujem veľmi pekne, Amo. A ja ma to nová predstava vôbec. Hudba viete? To? Minimálne... Páne dámy, poprosím obrovský potlesk. Bracho. Krásne. Myslím, že je to úžasné. Ideš tak pekne zachytiť žiaru v očiach. Tam lesk v očiach. Sú to iskry v očiach. Chceš niečo povedať, Ivan? Iba chvíľku, mimo, že také trošku spožáram, to sa taká svetla, takže to svetlo. Preš. Dobre. Počkaj. Je to umelecké odloží. Ešte trošku. Ďakujem, dobre. Potom k tomu niečo. Poprosím ešte raz obrovský potlesk. Že... Čím? Oni inak teba zabudli, no ak to nespraví, nikdy som nemal moc splnil, neprerazí. Chcel som ťa len zobrať vystavovať, prerazí pozornosť a ženy, komu sa to nepáči, musíš mi prepáčiť, občas ťa nechám tak, no ty mi nedáš spať a kričíš, že ti nestačí. A tak sa zase plavím na tvojich tónoch, nocou, nechávam každé slovo puchnúť ako pekadlí. Začali sme spolu veľa dní a spravili sme spolu veľa chýb. Nestačí, keď si drúza, teraz treba klíva dostať ťa do radiátorky. Nemáš nič, nepredáš nič, no ja ťa nechcem predať, chcem ťa vedľa seba, nechcem ťa nechať nič. Robím ťa tvrdou, alebo podľa seba jebať bys, dúfam, že ťa nestratím. Volaj na hnev a pokoj diabol, rozmýšľam vážne, čo ostane sa mnou a možno moc váhať, a možno som blázon, a sem viac slovo to, čo som cestou tvárou, a ja neviem, či chápeš, čo sa s ňou stalo, aj keď mi to vadí, nech sa neberem na rok, slovy vám malé a volaj mi platno, a ja mám len slovo, že zavidí vtákom, kým ma naparila a ja som sa malý hral, so svojou sestrou, že ma pýtal sa ho splatí sám, a ten sme neleteli dlho dostať z našich hlavných bola tá muzikia akokoľvek naivná, neskôr ma bál rok, potom ma bál bank a hip-hop pre mňa spojil jazz, soul a R&B funk, počúval som náreky, smiech, všetko od srdca, každý žije životom vlastnou hudbou som sám, a čo si MTV, čo možné MTV, také aké som mal rád, aj tak chcem veriť, že sme zabudnutí do tej istej osoby a zabúdame pre nej na všetky tie trápne obchody, ktoré ju spútali, musí utiecť ako Django, a ja chce pomôcť, tak rozmýšľam ako na to, príď som stále malým chlapcom. Na to som dávno chlapol, lebo polavej aniel, popraviť ťa po, rozmýšľam vážne, čo ostane za mnou a možno ho spávam, a možno som blázon, ale sem mi viac než bolo, čo som sa s tou tvárou, a ja neviem, či chápeš, čo sa s ňou stalo, aj keď mi to vadí, sa neberiem na hru, som iba malé, podaj mi platno, ja dávam len slovo, čo závidím vtákom. Držíte pevne vo svetlo reklamných panelov, blinkajúcich panelov, stále s ňou nádhernou. Nevymením ju nikdy za pár papierov, sme si čoraz bližší, čím viac toho máme za sebou. Začalo to kazetou a hovorím vo mne plameňou. Viete všetko fajn, aj keď padnem fejsom na vetou, dobrých časov klavérov. Hoci kedy, hoci kde, hlavou vlastne tu, hoďo slávame aniel, popraviť ťa bol, rozmýšľam vážne, čo ostane sa mnou, a možno som zvládal, a možno som blázon, ale sem viac už bolo to, čo som sa s tou tvárou, a ja neviem, či čo sa s... Ozaj, že pekne si si zaspieval. Prvýkrát live, roky predtým, ak si ma videl prvýkrát live, tlak, prvýkrát live, Battle of the Year, shoutout, Laci Strike, tlak. A beháme po kluboch, nikto nemá káru, jebať, ideme busom, cvak. A stále beháme po kluboch, ventujeme ruky na hlavu, podzela hudou, cvak. Som ako
koncerte, veď sa mám tak 16, môžeš ma vidieť stať v prvej rade a revať. 10 rokov neskôr som na koncerte s Veslom, 10 rokov neskôr máme pár spoločných trackov, tlak. Pravím, že to s tou ženou chcem, ďalší záber mám s tou ženou, ďalší záber mám s tou ženou, vzťah, čo ti poviem, homeboy, som s tou ženou rád, cvak. A puta spravili cvak, odlačky, fotky, cvak, preže sa zabukli cvak, asi to bol skrat, pašová gres do Švajčiarska, pár nekonečných hodín, celé pre mladého parchanta, cvak. Milujem to, keď sa všetci zídu okolo grilu, chala sa decentne spí, babenky vymenia chlapety, všetci sú vízi a ľudia žiadne problémy a nervia. Pozri si ten fotoalbum so mnou, ľudí, ktorých som stretol, miesta, kde som bol, aký som bol, aký som teraz, kde som teraz, môj slajčov pre vás poď. Pozri si ten fotoalbum so mnou, ľudí, ktorých som stretol, miesta, kde som bol, aký som bol, aký som teraz, kde som teraz, moja slajčov pre vás. Zašku nemám to hlava v poriadku, presla dverí, hodil som svoje do banku, a som poslať máme obvodu, ale ak nechceš šporcať, čo keď sa straní každého kontaktu, znak zavádať tu zo svojho hľada do spánku, ale myslím, že je to konečne nemám odvahu. Hráča maj, svojím súbenou sú voľné, každý, čo myslím, že by som mal byť najmodným oslavie, nie to, aj keď si to spravíš, nemusím život zleniť, kým nevytrhne smrťka polovinou nevovaní, by som nebol vyrovaný. A ako by som vôbec mohol šíriť maličké medzi psychopatmi, vždy som myslel, že on nie z tohto sveta preko skladí a držíš sa ma ako prieč, až mám slov zimom riavky. A je to všetko celé také zvláštne. No tak poď, pozri si ten fotoalbum so mnou, ľudí, ktorých som stretol, miesta, kde som bol, aký som teraz, kde som teraz, moja slajčov pre vás poď. Pozri si ten fotoalbum so mnou, ľudí, ktorých som stretol, miesta, kde som bol, aký som teraz, kde som teraz, moja slajčov pre vás. Díky moc. Ste super. Čo je, Mario? Ideš na zákop, chceš ísť na vece? A čo si chcel? Nebudeš. Práve ešte. Prosím sa. Ale ty chôdzky. On si vie to trošku na celážne. Mal sa svojí pre nás aj Slavy. Áno, chod sa mať. Uzlúvek smeje. OK, pokračujeme. Yeah. Aha. Stalo sa súčne, klasilo šťastíka na svieti, dáš peniča na stolicu. Naša vláda je penica, bola nácko a tebou je to vyrústami, ty môžeš pokojne počivo. Nevidela mi už jedno lásko, biele tajúto. Vláda, nakoniec sú prehľadné.
skína v píze, hlasujem stretnú ako žiť, oni sa len toto slovo, moje šicovi, ti polišov, spojenky sú aj dobrý, a stačí jeden človek na zrieľa, tak vývek sa ti nerozbere, není povod zase. Ráno zase 16 vod ma naučia raz prenať, cenzúra, keď som išiel prerať, dali sme pohľadná poriadka, kola sa s drogami utečieš a chvíľu pred sebou, nikdy si mi nedokážeš utiec sám pred sebou. Štvrté ma vytroli zo sna, má bola záchranku, s tebou žil potom, čo si napísal na vlastku. Takých chvíľach si buď povieš, že si jedlaný, tak si budeš tí, že ste riadne. Občas si myslím, že si musím dožiť Boží kolaj, že mám zlomenú, jak ruku trebajú na posadí. Ale neviem, jak to spraví, preto píšeš, keď to pári, je to taktor pre terapie, a pušti ťa zraní. Aj keď som ďaleko, dneska cítim inou púz a polka som ja prvom stále behá ako tu. Človek sa musí spraviť starých problémov, a keď nie, potom si späť aj tlačíš som sa povie a vie. Poslali sme ako vzájmy, daj si na oblečenie, také sme. Už je to preč, už je to dávno preč, už je to preč. Nechcem, rozmýšľať, čo mi bolo, keď mi nie je srani, čo už je to preč. Už je to preč, na to sa máte! Ja ďakujem. Trošku sme sa bali, ako to dopadne, ale nakoniec je to fakt. Lebo sú tu fajní ľudia. Ale to sa sadne. Prečo to robíš? Ideš na záchod? No. To robíš víc. No poďme to. Počúvam bola, že hip-hop ide do sračiek, že nemám platný nejak futbalista bez kopačiek. Leží tam na rohu, dostáva kopance od svojich vlastných ľudí, súhlasím, to nie je normálne. Je neobrývne jedno, aké náš bolí. Ja som šťastný, máci strajk začal organizovať multi. Posledky bol silke,
bolo celkom veľa posy. Na party chodili úkrania, len smrkajúce nosy. Nie, vieš čo som slúbil, celý šiel som trský. Musela ešte pred celými mimo na strevodní. Rebeli DJ, čo vláčili tie mozky. A pivo z výberov sú aj treny, aj dozy. Teraz sa tu vidím šupce ako Ozio. Je na tabletka s nimi sláva na obrere. Vidím sa za poslední z veľký módy, keď celý imič. Ty ide do to čas, čo sa týka mňa. Ostáva tak, či keď ma máj, keď nebude ten čas. Čujú som hád, to je môj sound. Vem na rozhývať now, keď tvoj spravíš wow, keď tvoj spravíš wow. Ale svieti wow, tvoje využíš sa ruka na toho. Keď tam budem v tebe, nech ti vráme, že tebe sami rozhodneme, čo je tvoja zvoja, čo je tvoj. Ak tvoje lepšie by si ušilo, ale dostávaš učíme, ale poredme, to dávam, že keď nevieš. Viete, či ho s tými činy sa ale pomôže ekipe. Preto ne, hudba hrá, však má súdržná vecko lajku. Rozhodný predvysvetný trend, čo je hľad, čo záchne. Sa to, že nám to nechvieš nástroj. Chceš slovo pýtať, ale nikto prvný vlázi zádol. Stojí pred barikádou, za to sa chváti stádom. Ešte plámenovať, pripravený stále stádom. Moji kladúni sú mnou, chcem sa dostať tomu. A keď za mnou hruj, nech sa to postavíme na novo. Keď je naša hudba hrá hlavne, tak ju počúvame. A na plný krajú iba to všetko ju počúvame. Nechcú nás, nechceme ich. Ja sa keď si vysielal, vy lepšie, ty sa keď na to šole, čo sa týka dňa. Ostávam zajc, či keď ma máj, keď milujem ten šajs. Tu by som háj, to je môj sound. Len tak rozhýbať prav, keď tvoj spravíš wow, keď tvoj spravíš wow. Ale svieti wow, to len vyudržíš sa, ruka nad hlavou. Je tam o tej sebe, nech si hlavie, že ti jebe sa mi rozhodneme, čo je pre nás vojna, čo je go. Okay. Ďakujem ste, veľmi príjemné publikum. Tanečníci sa tešili tiež tam vzadu z vás. OK. Skončíme s touto našou neprístupnou tvorbou a skúsime zahrať niečo normálne. Je tu niekto, kto sa stále cíti mladý? Vo svojom srdci? Stále sa občas správa ako decko? Ako my?